Ježiš, počkaj, spomal. Do Láska. piči! Hlavne nestresuj, dobre? Nehaj to na mňa. Dobre? Nehaj to na mňa. Dobrý deň, pán vodič. Viete, prečo som vás zastavil? Čo sme šli rýchlo? Nebodaj. Podľa paragrafu 338 odsek 95 musíte mať zapnuté svetla aj cez deň. Svetla! Prečo si mi to prestávala, keď si Ja som požičaš nič- auto, tak... Ja som nič neprestávala. A ako nám vy chcete dosvedčiť, že sme nemali zapnuté svetla, keď nemáte ani fotoaparát, žiadnu kameru? Pretože dôkazy, však tak sa to robí, nie? Samozrejme, uznávame svoju chybu. Ja ne. Neuznávame. Dobre, slečná, dochádza mi trpezlivosť. Ja sa rozprávam tu s vašim manželom a nie s vami, dobre? Víš, ešte polite ti toho. No tak jasné. Tie svetla musia byť a buď sa nejak dohodneme, alebo nie. No počkej, my sme sa nedohodli, však sme normálne ľudia. My sa nedohodneme, pretože my sme to neurobili. Nám nemáte žiadne dôkazy, vy to nechápete? A ty čo sa neháš, čo si takýto plitky do piči? S týmto kurva, že nechápete. Teraz na mňa nepozeraj. Piču si našiel, tá teraz si líš. To si zo mňa robíte Čo prosím? Ja som vám piča! To si necháš toto! Jak ste jej to mohli povedať pre Boha? Ja som tehotná! Čo si? Hej, tehotná! Ja som úplne piči. Čaká tvoje dieťa, ty si so sebou neáš takto mávať, jak totálny kokos! Zober si to a matke do piče páti obidvaja. To čo si robíte si? Zmizni! Čak mi dieťa? Áno, bež, Acko. Môže sa volať Sebastian. Nie.